Chalaniská moje, prišiel ten dlho očakávaný moment. Poďme si niečo rozbaliť. Čo to asi bude? No, niekomu to napovie. Fluke 8845 došla dneska. Tak sa na to poďme pozrieť. Jaj. Tak sa poďme pozrieť, čo máme v škatuli. Samozrejme je tam prístroj, napájací kábel s eurozástrčkou a na druhej strane je eurošteker, klasický počítačový. Potom tu máme prevodník z USB na RS232. Sadu meracích hrotov, náhradnú poistku, čiapočky k hrotom, manuál na CD-čku, software FlukeView Forms Basic, zoznam dielov, alebo zoznam teda obsah balenia, tak. Aj s kontrolou, niekto to čiarkoval, čo tam všetko je. Toto môžeme ignorovať, platí len pre Čínu. Zmenový list manuálu. Vidíme, že sú zaznamenané zmeny, keďže manuály bol preklep. Toto sa myslím, že u Američanov nemení už od dobrých 60. rokov, kedy zaviedli tiež takéto žlté listy a na ne potom tlačili zmeny v manuáli, keďže manuálov bolo natlačených niekoľko. A poslednú vec, čo tu máme, je takýto kalibračný list. Kalibrácia bola vykonaná 25. februára 2019. Súčasťou je nálepka, ktorá sa potom môže nalepiť na prístroj. Ja ju tam lepiť nebudem, pretože ju nepotrebujem. Dobre, toto môžeme odložiť. Poďme si to zapnúť. Kábel je dosť dlhý. Nie je to určite štandardná dĺžka, ale jeden z tých dlhších. No, ideme to zapnúť a povieme si pár zaujímavostí. Ešte predtým by som mohol urobiť takú krátku prehliadku. Prednému panelu sa budeme venovať. Vzadu sa nachádzajú vývody, meracie alebo meracie prívody, eurokonektor, sieťový vypínač, volič napätia aj s poistkou. Ďalej tu máme konektor IEEE 488 alebo inak aj GPIB, RS232, LANko a spúšťanie vstupy a výstupy.
Takže zapíname, displej nám nabehol, teraz prebieha self-test. Ako vidíme, je to 6,5 miestny precízny voltmeter alebo multimeter. A tu si hneď ukážeme jednu zaujímavosť. Ako náhle tento prístroj sme raz zapli, ďalej už používame len tento soft button a naspäť sa zapína veľmi rýchlo, takže nie je potrebné zase čakať, kým prebehne self-test. Je to aj z toho dôvodu, väčšinou sa to takto na týchto multimetroch robí, že ten prístroj je stále zapnutý, aby sa tam minimalizoval ten teplotný drift. Takže je to riešené veľmi dobre. Predok je veľmi jednoduchý, je to proste klasický multimeter, nie je tam nič viac, nič menej. Máme tu tlačidlá na voľbu meraných veličín, žlté tlačidlo analýzy, tam máme nejaké funkcie ako histogram, trend plot a podobne. Potom tu máme setup pre merací prístroj a setup pre meranie, či nastavenia merania, nastavenia prístroja. Tu máme tlačidlo na prepínanie predných alebo zadných vstupov do prístroja. My budeme používať predné, keďže to bude na stole začlenené. Čo meria táto 8845? Meria jednosmerné a striedavé napätie, to sú tieto dve, jednosmerný a striedavý prúd, odpor dvojvodičovou alebo štvorvodičovou metódou. Ďalej tu máme tester continuity, čiže klasickú pískačku, tester diód s napätím 5 alebo 10 V, môžeme si voliť a prúd si môžeme tiež voliť na mA alebo 0,1 mA. Ďalej vieme merať frekvenciu a periódu. Od tohoto vyšší model je Fluke 8846 a rozdiel je tam v tom, že 8846 vie ešte merať kondenzátory, čiže kapacity a teplotu. A samozrejme má ešte túto USBčko navyše na merania, ale ja to využívať nebudem vôbec, tak nebudem za to priplácať, pretože tento prístroj bude napojený do siete a myslím, že k tomu dodali aj celkom slušný kábel, takže môžem ho v kľude spojiť s počítačom cez USBčko a pracovať s programom, ktorý bol tiež priložený. Môžeme si prezrieť nejaké základné nastavenia. Je tu použitý bodový matrixový displej, to znamená, že dokáže zobrazovať v podstate čokoľvek. Dá sa povedať, že nie je to ako keď tam máme 7-segmentové VFDčko, že je to obmedzené v podstate len na tie znaky, ale tento vie vykresliť čokoľvek. Tým pádom na spodku displeja máme takéto záložky spravené, to je vlastne priradené k týmto funkčným tlačidlám. Takže tu vieme aktivovať nejaké funkcie, napríklad analogový filter, digitálny filter alebo deaktivovať. Tu spúšťame druhé meranie druhej zložky. Pri meraní jednosmerného napätia máme druhú zložku striedavé napätie, ktoré je tam superponované. Pri meraní striedavého napätia tu zase môžeme dať jednosmernú zložku napätia alebo frekvenciu. Odpor vieme prepínať na štvorvodičovú metódu a dvojvodičovú metódu, pričom tento prístroj disponuje delenými zdierkami vstupnými, takže je možné merať štvorvodičovou metódou použitím dvoch vodičov. Na to sa kupujú také špeciálne hroty meracie, v balení nie sú, je to za príplatok. Ja ich nepotrebujem, pretože na meranie štvorvodičovou metódou tu mám RLCG most. Poďme si pozrieť nejaké nastavenia. Vošiel som do Instrument Setup, takže tu máme nejaké nastavenia meracieho prístroja. Môžeme si tu zobraziť systémové dáta, takže verziu softvéru, verziu hardvéru. Tu je výrobné číslo, môžeme si to skontrolovať, či sa zhoduje s číslom na kalibračnom liste. 452 60 11, takže nám to sedí. Skutočne nám dali kalibračný protokol od tohoto meracieho prístroja. To sme radi. Ďalej tu máme test displeja.
keby sa nám zdalo, že nejaké body sú vypálené. Tu si vieme nastavať jas, vysoký, nízky a stredný. Tu máme zobrazenie chýb, týmto prvkom sa vymazávajú, momentálne tu nemáme žiadne. A máme tu potom nastavenia ako beep on, čiže bzučiak, zapnutý alebo vypnutý. Potom tu máme odpor pre kontinuitu, čiže pre ten pískač. Momentálne je to nastavené na 100 ohmov. To znamená, že pod 100 ohmov sa nám rozoznie pískač, keď budeme merať niečo, a nad 100 ohmov už nie. Vieme to nastaviť v krokoch 1, 10, 100, 1000, čiže v podstate aj do kiloohmu. Čiže na začiatok asi toľko. Zo spodu prístroja tuto máme dve poistky. Sú to všetko kvalitné poistky Bussmann na napätie 1000 V. Merák je klasifikovaný na 1000 V v kategórii 1. Takže tie poistky tam sú také, aké tam majú byť, na rozdiel od teda čínskych merákov, kedy môžeme si potom na niektorých ukázať. Budeme robiť aj overovačky, takže vám ukážem, že vstupy sú certifikované na 1000 V, je tam obyčajná 250 V poistka, čo je celé zle. Ja by som to teda ukončil. Pôjdem ten prístroj zadeliť do regála, kde bude už nastálo. A potom možno, že v ďalšom videu sa povenujeme troška tomuto softvéru, ktorý bol k tomu dodaný. Skúsime to teda napárovať a ukážeme si, čo v tom softvéri dokážeme. Chlapci, zatiaľ